90% ľudí v nemocniciach je s vekom nad 60+. 90 z mŕtvych je s vekom nad 60+. Títo ľudia si zaslúžia našu pomoc. Mnohí z nich sa do toho dostali len preto, lebo my sme nezvládli komunikáciu. Že sme nechali, aby hociaké fašistické hovno svojimi dristami, čo tu tlačí ako opica pred kamerami a na námestiach, ovládli a zblbli ich mysle. A dnes si vyberáme, či sa postavíme na stranu týchto fašistických hovien a budeme kryť im pán chrbát. Minister, prosím, slušne sa vyjadrite. Na ich adresu to je veľmi slušné vyjadrenie.